Na začiatku pustím video, ktoré podľa mňa najlepšie opisuje vývoj trhu práce za posledných 30 rokov a kde sme teraz. Potom porozprávam o tom, že ľudia, ktorí to video na konci ukazuje, tak píšu mne často do Digital Nomad, že my chceme pre vás pracovať. A títo istí ľudia nechcú pracovať pre korporácie, tí ľudia v korporáciách majú problém nájsť schopných ľudí, hlavne teda informatikov. Porozprávam o princípoch slobody v práci, čiže o tom, čo je príťažlivé na tom, čo robíme my. A v druhej časti porozprávam o konkrétnych technikách, čiže ako to robíme a ako by sa to teda dalo využiť vo vzdelávaní. Poďme na to video. What are you doing right now? Is it something that you really love? Video podľa mňa perfektne popisuje tú generáciu, ktorá teraz je, a sú to ľudia, s ktorými aj teda ja prichádzam často do kontaktu pracovne. A mňa oslovilo pred niekoľkými rokmi idea slobody v práci, a on to z neho na začiatku tak strašne sexy, že toto je firma, kde nie sú žiadne šéfovia, nie sú žiadne povinnosti, nie sú žiadne zákazy, príkazy a podobne. A potom som to začal pred 7 rokmi nejakým spôsobom rozvíjať, jednu takú firmu som spolu zakladal. A veľa sme sa popri tom naučili a keby zo pár princípov teraz poviem vás, tak 3 základné. To, čo ľudí skutočne najviac motivuje z tohto hľadiska, sú tieto 3 veci. Zmysel, čiže nejaká tá misia. Niekomu to pomáha, pre niekoho to má zmysel. Z dobre platených pozícií v korporáciách IBM typické, to je pre Bratislavu také typické napríklad, ľudia odchádzajú, pretože toto nevidia. Sloboda, že nie sú tam zbytočné obmedzenia, napríklad pracovný čas, napríklad miesto práce. Alebo nie je šéf, ktorý rozhoduje o veciach, ktoré nie sú podstatné pre výsledok. A majstrovstvo to je snaha proste sa rozvíjať. Seba aktualizácia podľa Maslowa by sa dalo povedať. Snaha rásť, učiť sa niečo nové, nerobiť veľmi jednoduché veci. Toto sú veci, ktoré ľudí motivujú. A transformácia vlastne z takej normálnej firmy do slobodnej je vlastne transformácia z takéhoto modelu, a to isté platí pre školstvo. Jeden je ten, ktorý vie, čo je dobré, a ostatní sú pod ním, do takéhoto modelu. Otázka. Kto v tomto tu je šéf? Áno, kľudne by to mohol byť ten červený. U nás teraz vo firme, teraz asi 3. deň, je v práci naša nová šéfka. A ja som tomu šéfoval dlho, alebo teda šéfoval. Ja som to nejaký centrálny koordinátor a som zistil, že ma to hrozne nebaví. Tak som sa pýtal ostatných kolegov, že ľudia, mňa nebaví tieto všetky veci riešiť, takéto ten najväčší pohľad na firmu, nechcem byť za toto zodpovedný. Nechce to niekto z vás robiť? Normálne som z toho, že ja som vlastne majiteľ oficiálne a pýtal som sa, či nechce niekto mne šéfovať. Nikto to nechcel. Tak začali hľadať vonku a ohlásila sa jedna baba a ona, že chce, ale iba na pol roka, lebo potom ide cestovať a potom ďalší chalan, že odstojí. Tak Rokúfa sa tak poď a celé to prerob, aby to bolo celé lepšie, tak nám mal taký drive, čo by sme nemali veľmi. A tak teraz nastúpila a teraz ja vlastne som si našiel takto nad seba šéfku a je mi teraz lepšie. A z našich ľudí to nechce nikto robiť. Ale zároveň to je robota, ktorá niekto musí robiť takúto koordináciu, lebo je to veľmi užitočné, ale zároveň som hneď na začiatku povedal, že ty síce môžeš skúšať rozkazovať, ale nikto ťa to nemusí poslúchať. Keď sme to mali normálne v pracovných zmluvách, potom sme zistili, že zákonník práce to sabotuje, takže nemáme zamestnancov, že už máme iba živnostníkov. A fungujeme. My strašne málo času napríklad trávime na schôdzach alebo na diskusiách, my sa veľmi rýchlo sa dohodneme a zároveň niekedy sa vieme o zdanlivej blbosti hrozne dlho debatovať kvôli tomu, aby nevznikol taký konflikt, ktorý si nesieme v hlave a taká nejaká skrytá nenávisť voči niekomu, pretože keď niekto rozhodne alebo keď sa aj hlasuje, že demokraticky, že nadpolovičná väčšina, tak tá menšina zostane naštvaná na ten zvyšok. Tak sa to potom rozbíja. U nás máme v stanovách občianskeho združenia, že hociakú zmenu musíme schváliť úplne všetci, konsenzus. Napríklad. A nebol s tým zatiaľ problém, až prefakt. Takýto model vyzeral, že je veľmi idealistický alebo naivný, ale niektoré, veľa známych firiem už nejaké tie časti tohto tu implementuje a známe, neviem, či tu je uvedená,
jedna firma z Južnej Ameriky, ktorá myslím, že to je Semco, ktorá už asi 40 rokov takto funguje a oni sú strojárska firma, ktorí vyrábajú ložiska, takéto čerpadlá a podobné veci. Oni tam mali niektorých ľudí vtedy v 70. rokoch, ktorí nevedeli ešte čítať. A boli schopní v tomto fungovať. Tí ľudia sa sami dohodli, že o 9. začíname prácu a sami si povedali, že toľkoto výrobkov my vyrobíme za mesiac. Oni si vtedy povedali, že 210 alebo tak. Nepovedali si, že 200, také okrúhle ako manažeri, ale 210 vieme vyrobiť, tak robili, aby vyrobili 210. Na konci budem hovoriť o tom, že tuto nedaleko v Maďarsku je škola, ktorá takto funguje. Základná škola, školka aj z gymnázium. No a ukazuje sa, že firmy, ktoré takto fungujú, tak majú vyššiu produktivitu, vyššiu spokojnosť zákazníkov, vyšší zisk, menšiu fluktuáciu, nižšie náklady, my akože nemáme fakt skoro žiadne na fungovanie, a nižšiu práce neschopnosť. To bolo dokázané, že ľudia, ktorí pracujú vo firmách, ktoré majú nejaký takýto princíp, tak sú menej na chorej. Normálne, že štatisticky. Jeden výskum dokonca ukázal v Amerike, že 70% zamestnancov v Amerike by radšej privítalo výhadzov pre ich šéfa, ako zvýšenie ich vlastného platu. A to je tam dôležitá vec. No, a teraz toto sú také pekné veci aj pre firmu, hlavne pre ľudí, ale spoločensky je sloboda taká vec, ktorá vedie k zodpovednosti. Totižto. U nás to funguje tak, že klient niečo chce a ja sa spýtam ľudí, že kto to chce robiť a niekto povie, že to chce robiť, ja sa spýtam, že dokedy to vie spraviť, alebo či to vie spraviť dokedy to klient potrebuje, on mi slúbi, že áno a vznikne dohoda, totálne dobrovoľná. A keď je ten človek už sa dohodol, chce to, tak je to záväzok a potom už to od neho môžeme žiadať. Slúbil si to, tak to dodaj. A ak sa stávajú problémy, že niekto že veľakrát sa nie že mešká, ale že na poslednú chvíľu sa veci robia, alebo tak znova je príležitosť sa s ním rozprávať, že ale chceš to ty robiť? Ak to nechceš robiť, tak to nerob. My nerobíme vôbec žiadnu motiváciu na tej firme. My chceme ľudí, ktorí chcú a ak nechcú, tak ich nechceme my. Nijak nemotivujeme. A ukazuje sa, že keď ľudia teda dostanú slobodu, tak príjmú zodpovednosť, lebo čo by ináč robili, dostanú vlastne moc rozhodovať a to zvyšuje zároveň aj ich angažovanosť. Toto ide celé ruka v ruke a takíto ľudia sa potom oveľa viac zúčastňujú na aktívnom rozvoji firmy a príklad v tej maďarskej škole je, že takéto decká sa aktívnejšie zúčastňujú na rozvoji školy. No, príklad môj obľúbený citát od riaditeľa Harley Davidson, tiež taká zakladná firma, že ľudia sa nebránia zmenám, ale bránia sa tomu, aby boli menení. Čiže aby niekto zhora hovoril, že ty musíš byť. Toto sú princípy slobody v práci. Ja som takú firmu spolu zakladal kedysi dávno a v tej firme to nevyšlo. My sme mali kopu predpisov, všetci sme mali napísané, že nemusíš poslúchať takéto veci a normálne to nefungovalo, pretože sme neboli hodnotovo zladení ako ľudia. Není to v predpisoch, není to o tom, že niekto povie, že teraz sme slobodná firma, alebo veľa firiem si už dáva túto nálepku, ale je to naozaj o tom, že ako tí ľudia to majú v hlave, je to v tom soft fungovaní. Potom som teda založil občianske združenie a teda ďalšiu firmu a my sa voláme, že Digital Nomads. Digitálni nomádi to sú ľudia, ktorí cestujú si po svete a popri tom pracujú cez internet. Je to taká hrozne sexy predstava, takto vyzerá asi taká tá idealistická predstava, často sa tomu hovorí, že práca z pláže, nedá sa robiť na pláži, to hovorím, ale takto nejakí ľudia už fungujú, ja som neraz takto tiež pracoval a keďže ja cestujem, tak som chcel založiť organizáciu, kde môžeme si popri práci cestovať. Fungujeme už teraz 3 rok. Toto je realistickejšie, toto sme my a tu sme podpisovali všetci zmluvy, pretože zároveň my sme veľmi v kontakte s realitou a vieme, že proste musíme dodržiavať deadliny dohodnuté, musíme dodržiavať mlčanlivosť, všetko robiť v súlade so zákonom a tak ďalej. Tak bol, že deň byrokracie a tuto sme asi najviac, čo nás je asi raz toľkoto, ale my sa nikdy všetci nestretli, pretože vždy niekto niekde je, asi sa ani nikdy všetci nestretneme. No, jo, toto je moje pracovisko v medickej záhrady nedávno. A toto je naša mapa, že kde všade sme pracovali a ako teda fungujeme. Pracujeme na diaľku, nemáme žiadne kancelárie, všetko je založené na dohodách.
máme aj interné nejaké procesy napríklad, ale aj tie sú také, že niekto s tým príde, navrhne to a ak sa to ostatným zdá fajn, tak sa dohodneme, že to ideme robiť. Ak sa to niekomu nepáči, tak navrhne zlepšenie a takýmto spôsobom si to vylepšujeme. Nebolo problém sa dohodnúť. Musí byť konsenzus. Máme spravidlo nižšie platy ako ľudia inde, pretože sa nenaháňame za každú cenu za ziskom, keď je nejaký biznis, ktorý sa niekomu proste nechce robiť. To sú väčšinou tie najlepšie platené. To tak ho nerobíme. A ľudia sú ochotní za výrazne nižšie peniaze robiť, keď majú, ani nie že slobodu, keď majú, citujem, moc ovplyvniť organizáciu. Keď vedia, že ja môžem tu niečo zmeniť, keď ja tu niečo znamenám. Vyžaduje sa zodpovednosť. Zodpovednosť je naša najvyššia hodnota, všade ju komunikujem a ja už slovo sloboda až tak stále menej a menej používam, pretože niektorých ľudí to tak nejak irituje. A skôr hovorím o zodpovednosti, pretože viem, že pritiahnem k sebe ľudí zodpovedných a takýchto ja chcem a takýchto chcú aj naši klienti. Nerobíme vôbec žiadnu motiváciu. Ja nerobím vôbec nič preto, aby ľudia nejak sa správali. Skôr sa na to pozerám, že my sme ako puzzle a hľadám ten chýbajúci prvok. Teraz sme hľadali šéfa. Hej, takú sme našli. Poznámka dole, ľudia u nás chcú pracovať a v korporáciách nechcú. V spolupráci s... Čo je ďalšie téma? Áno, Skúzite. Skúzite je náš projekt vzdelávací, kde učíme ľudí programovať. Začalo to tak, že prišli za mnou dve kamošky, ktoré sú personalistky a povedali si, že je obrovský problém zohnať programátorov na trh práce. Vysoké platy, nemáme ľudí. A čo keby sme skúsili namiesto toho, že ich budeme hľadať, tak ich skúsime vyrábať. Čiže zoberieme normálnych ľudí, ktorí sa chcú nejak zamestnať alebo chcú spraviť nejakú zmenu v živote a my im ponúkneme, že s nami sa môžete naučiť programovať. Nie je tak, že my vás budeme učiť programovať. Vy sa budete učiť programovať s nami. V praxi to znamená, že človek príde na našu stránku, sa zaregistruje, dostane hneď 2 úlohy, keby domácu úlohu, polovica týmto odpadne, takže už vieme, že nepoužiteľných máme odfiltrovaných. A tí, ktorí nám to pošlú, tie úlohy sú také, že každý ich vie splniť. Úplne každý, to je proste tak. Tak ich potom pozveme k nám na Slack, toto je náš interný komunikačný nástroj, kde si spolu chatujeme. A tam ich osloví náš tutor Teo, ktorý je programátor, veľký guru. A on sa s každým dohodne, že čo by si ty asi tak chcela alebo chcela robiť. Človek môže aj povedať, že nevie, tak to oni to nejak skúsia odhadnúť. My presne vieme, čo je na trhu najviac žiadané. A podľa toho, aké má ten človek vedomosti a čo chce, tak dostáva normálne úlohy. Toto si naštuduj a takéto zadanie spraví. Cez internet. Človek sa doma sám učí tempom, ktoré jemu vyhovuje. Čo som chcel dať? No, každý mesiac máme encounterovú skupinu, to je psychologická aktivita, kde sa ľudia stretnú a sa v podstate neriadene rozprávajú. Aby to bol dobrý encounter, je fajn, keď sú také tam zo pár psychológov alebo ľudí, ktorí teda vedia facilitovať. A na tej diskusii sa vlastne pomáhame tým ľuďom, aby spoznali seba samých. Aby si uvedomili, že či oni vlastne chcú programovať alebo nie, či oni chcú zmeniť svoj život alebo nie. A ak chcú, tak nech príjmu zodpovednosť a makajú. Ale ak sa im nechce makať, tak potom to asi teda nechcú. A tu si to môžu uvedomiť. My máme taký cieľ, že ak 10% ľudí, ktorí k nám príde, tak odídu ako programátori, tak to je úspech. Väčšina ľudí vôbec nevie, čo chce, pretože k tomu neboli nejak, nie že vedení, tomu sa nedá viesť, tomu sa dá iba tomu nebrániť. A tuto vyrábame my psychologicky tak, ako vieme, čo najbezpečnejšie prostredie, aby tí ľudia si to mohli nejak uvedomiť, že aha, že toto ja asi fakt nechcem. Veľmi veľa ľudí encounterové skupiny nemá to, nevydrží tam, pretože je to často považované za nátlakové alebo niečo takéto. Hľadajú autority, ktoré ich budú buď chrániť, alebo im budú hovoriť, čo majú robiť. A to tam ani jedno, ani druhé tam nie je. Je to niekedy dosť nákladné. No, OK, skúsite. Mali sme teraz napríklad takú vec, že my traja sme tam, čo to facilitujeme a jedna baba si povedala, že nechce to robiť s ďalšími nami dvomi, pretože proste si nerozumieme dobre. A spýtali sme si spolu sadli aj so študentami a sme sa ich spýtali, že rozhodnite vy, či má teda ona odísť, alebo my dvaja.
Boli sme takto, že hej. A ešte sme dokonca, aj ja som mal názor, že by bolo lepšie, ak by som ja odišiel. A chceli sme súhlas všetkých. A to bola najprv taká úvodná anketa a bolo to asi pol na pol približne. Máme 8 hodín, súhlas všetkých. Ako to dopadne? Normálne sme diskutovali a na konci ľudia normálne to boli. Všetci. Na konsenze. Bolo tam koľko? 10 ľudí? 12? 16 ľudí dokonca. Ja som svedok, ja som účastník toho programu a bola som tam a naozaj ako 8 hodín sme sa učili a tam sa naučili neskutočné veci. To, čo podľa mňa mala naučiť škola, tak to som za tých 8 hodín tam tým prešla. Naučiť sa nájsť svoj názor, vyjadriť ho, pracovať s tou potrebou, teda autority, s tou zodpovednosťou a s tým všetkým. A neprevalcovať ostatných. Nie vyhrať nad druhým, ale spraviť takú situáciu, kde sú všetci spokojní. Takýmto spôsobom môže šéf šéfovať v slobodnej firme. Dohodneme sa, že všetci musíme byť spokojní, čiže aj ona, aj oni. A také riešenie nájdeme. Funguje to. Ale fakt, že ľudia sa do toho nepúšťajú, alebo tvrdia, že nemá zmysel diskutovať. Toto je častý argument a potom to ani neskúšajú. To sa nedá dohodnúť. Zatiaľ, my keď sme tam boli, že sme to chceli, tak sme sa vždy dohodli. A tiež tu robíme to, že nerobíme žiadnu motiváciu. Ak chceš, tak rob, ak nechceš, v poriadku. No, toto je napríklad naša Radka, ktorá má 19 rokov, minulý rok k nám prišla, za 2 mesiace sa naučila vyrábať weby, za 2 týždne sa naučila manažovať webové projekty a za ďalšie 2 mesiace sa naučila programovať. A toto je fotka z prvej práce, teda toto už je neviem koľká práca, ale prvej programátorskej práce. Myslím, že ešte stále mala 19 rokov, keď tú fotku robila. Čiže v podstate za niekoľko mesiacov z baby, ktorá študovala hotelovú školu strednú, sa vypracovala na programátorku s full-time prácou. Dá sa to. No, ešte sa vrátim k tým encounterovým skupinám. Tých je teraz veľa a oni sú veľmi dobrá vec na to, aby sa ľudia ujasňovali a učili sa o sebe, že čo oni vlastne chcú. A keď človek vie, že niečo chce, tak potom je ochotný pre to makať. A ak nie je ochotný makať, tak je to indícia, že asi nevie, čo chce, alebo má nejaký strach a zase tu ten strach môže spoznať. Budem hovoriť o chvíľočku o takej tej slobodnej škole, ktorá je v Maďarsku. Oni tam majú takúto skupinu so študentami, s rodičmi, s učiteľmi. Máš otázku, že aj v takto veľkej skupine nemusí to nikto riadiť, tú diskusiu? Áno, tie skupiny, sú tam tí facilitátori, ale oni neriadia. Nemôžu povedať, že ty buď ticho a ty hovor, alebo že toto je zakázaná téma, alebo o tomto hovoríme. Nič také tam nie je. Čiže riadené to nie je. V zásade napríklad my máme ešte také ďalšie, ktoré sa volá Sloboda v praxi, tam sa stretávame a tam ani nie sú facilitátori. Chodia tam ľudia, ktorí facilitujú inde, ale tam to nefacilituje nikto. Hej, a nejak sa vieme dohodnúť, ale povedal by som, že štvrtina ľudí tam dostáva. Väčšina ľudí príde, vyskúša si to a odíde, lebo v tom nevidia zmysel, ale pretože sa oni čakajú, že my im budeme niečo dávať. A mne napríklad píšu, že mali by ste tú skupinu robiť inak, no ale však ja ju nerobím. To je stretnutie rovnocenných ľudí. Ak má niekto... Facebookový advice, hej. No? Všetci ste debili. Ak by mal napríklad niekto námietky k tomu dnešnému stretnutiu, komu to bude adresovať? Hej? Možno, že ľudská to organizuje, ja neviem. Hej? Je to také, že teraz tu naozaj každý môže niečo povedať, navrhnúť. A toto je mňa sa spýtal jeden človek, ktorý na to kedysi prišiel, že či ja už mám tú slobodu v práci. Ja som kedysi pracoval na univerzite, napríklad normálne zamestnanec na full-time zmluvu, ja som povedal, že ja som tú slobodu v práci vždy mal. Pretože vždy viem, že ak tu ja chcem pracovať, tak príjmem to, že budem poslúchať šéfa, lebo toto je to, čo som sa ja zaviazal dobrovoľne k tomu. A tiež tam môžem šéfovi vždy ozvať a on ma môže vyhodiť. A to ja potom musím akceptovať tú zodpovednosť. Potom to je celé to, čo sa ľudia naučia, keď sú ponechaní v slobode, tak by som povedal. Tuto sme 30. Že zaujímavé, že na Novom Zélande majú Maori na vysokých školách takýmto spôsobom rozhodujú o tých svojich vysokých školách, že oni si sadnú, tí profesori s tými študentmi, s tými komunitami, ale oni sú celý víkend zavretí a vlastne bez toho, aby sa proste tam nie je jedno, či si šéf alebo či si proste posledná opratovačka, ale oni ani dopredu nemajú určené, že aké problémy chcú riešiť, ale pravidelne sa stretávajú a prichádzajú na to, kam tú školu svoju posunúť a funguje im to už pár rokov. My by sme radi túto aktivitu dali napríklad aj do firiem, pretože veľká časť firiem, skoro každá firma alebo aj neziskovka má tzv. Problémy s komunikáciou. A to je perfektný spôsob, akým sa dajú tieto veci vysloviť. A skôr sa deje to, že keď ľudia už cítia, že tuto by som mal povedať niečo, čo není v
príjemné, alebo asi budem počuť niečo, čo mi nie je príjemné, tak ľudia sa tomu radšej vyhnú a povedia si, že nemáme na to čas. Potom sa to prejaví, mám kopu príkladov, ak sa to prejaví napríklad v biznise, že stratili zákazníka, nestihol sa deadline a podobne, pretože bol vzťahový problém, ktorý nemal byť ako vykomunikovaný. A toto je perfektné riešenie určite. A toto môže fungovať, Matúš, podľa teba aj taký, akože mnohé firmy povedia, že no, my sme hierarchická firma, lebo tu je bezpečnosť, že ja neviem, energetika, armáda. Určite môže. Známi, ktorí facilitujú jednu z týchto skupín, oni to robia teraz v jednej firme, myslím, že oni sú výrobná firma, ktorá šijú niečo. A začali to robiť s vedením a vedenie si povedalo, že tak toto by bolo dobré, aby počuli majstri, tak zavolali tam majstrov, potom si povedali, že toto by bolo dobré, aby počuli aj šičky, tak zavolali aj šičky a v tej firme sa dokázateľne zlepšuje atmosféra a platy sa nezdvihli, ale ľudia tam proste zrazu chcú robiť. Hej. Totižto sloboda, alebo aj to, čo sa tu ukazuje, to není, že nám sa nepáči tento systém a poďme ho zmeniť a ináč to nebude fungovať. To je, že ako ja môžem čo najlepšie fungovať v tomto systéme, v tom, čo je realita. A ako ja môžem zmeniť to, čo zmeniť môžem. Toto ako má obrovskú implikáciu práve si myslím pre to, čo sa teraz deje, že tu máme strašne veľa ľudí, akože v rámci toho politického spektra máš strašne veľa tých akože antisystém, že tento systém nefunguje, rozbíme ho a keď sa ich, aj ich tlačíš k múru, tak už dajte teda aký iný systém, tak nevedia povedať, že čo, vystúpme z NATO, vystúpme z EU. Teraz budem akurát hovoriť o tom, ako to robia konkrétne v tej maďarskej škole. Okay. Toto sú ďalšie encounterové skupiny, špeciálne navrhujem túto, ktorá sa volá, že rozhovorí o rodičovstve, to je vlastne o výchove. No, my sme boli v Maďarska, možno poznáte školu, ktorá sa volá Sudbury Valley, ona už je asi 1920, skoro 100 rokov, asi 100 rokov. To je Summerhill. Čože? To je Summerhill. Summerhill, pardon. Áno. Summerhill. Sudbury sú vypíci. Aha, prepáč, Summerhill som myslel. Summerhill je veľmi slobodná škola, ktorá funguje už skoro 100 rokov v Anglicku a v Maďarsku, blízko nás, v meste Tata, je škola, ktorá sa volá Syneži škola alebo farebná škola. Škola, ktorá nemá titula, že slobodná. Škola, ktorá bola založená na to, aby sa tam deti cítili dobre. Škola, kde deti nemusia chodiť na hodiny. Škola, kde není niečo dané, že povinne, že toto musíte, ale škola, ktorá funguje na princípe dohody učiteľa so žiakom. A to tak, že vlastne sa na začiatku, že sa dohodnú, spraviť normálne že kontrakt a žiak si povie, že ja sa idem naučiť toto a toto a toto na takejto úrovni s učiteľom. A potom tú dohodu teda dodržiava. Tá škola funguje tak, že v prvom ročníku napríklad sa ani väčšina detí len nenaučí čítať. Oni sa len hrajú. Prvé 4 roky tie deti sú pod štátnym priemerom, ona je v štátnom systéme, ale v druhom stupni už predbiehajú štátny priemer. Stala sa taká vec, že v 7. ročníku si deti povedali, že idú sa učiť zemepis bez učiteľa. Že nechcú tam mať učiteľa, keď budú potrebovať, spýtajú sa. A učia sa. Aj v prváku je to tak, že ten učiteľ tam len je a dieťa sa hrá a zisťuje, že zrazu by mu bolo dobre si niečo vedieť prečítať. Tak ide za učiteľom a spýta sa, že čo je toto, ako sa kreslí A, tak sa naučí. A potom sa zase týždeň hrá. Veľmi veľa detí, ktoré tam sú deti, ktoré vyhodili z iných škôl nejakým spôsobom, pretože boli tzv. Problémové. Okay. Áno, tuto tie deti veľmi dobre fungujú a zrazu tu nie sú problémy. Tu sme mali takú diskusiu s už gymnázistami, myslím, že už teraz majú aj 8-ročné gymnázium. Boli sme tam natáčať film, ak si vygooglite Učiť sa slobode, tak ho nájdem asi 20 minút na YouTube o tej škole. No, čo tá škola, alebo k čomu to celé smeruje, čo by sme sa mohli z tohto naučiť? Že ľudí motivuje zmysel a takisto žiaci sa nebudú učiť to, v čom nevidia zmysel. Všade je individualita, čiže do firmy beriem ľudí takých, akí sú a nesnažím sa ich meniť. V škole, ako to už povedali oveľa múdrejší ľudia, že rešpektujeme tú individualitu. Všade je rozhovor, čiže snaha porozumieť si a dohodnúť sa, nie direktívu, nie rozkaz.
konsenzus, čiže budeme sa rozprávať, až kým nebudeme obaja spokojní, hoci to môže byť hrozne frustrujúce. Potom vznikne dohoda a a potom sa vyžaduje jej plnenie. A toto vedie ľudí k zodpovednosti a toto je tá spoločensky dôležitá vec. Podľa mňa najlepší citát, ktorý to popisuje, je keď učiteľ verí žiakovi, že ten žiak vie, čo je pre ňoho najlepšie, aj keď sa ten žiak bude roky hrať hry na počítači. Možno, že sa tým bude v budúcnosti živiť, sú takí ľudia. Je to ten posun sem, aj v školstve. A ja som si ešte nakreslil takú vec, že podľa mňa súčasný učiteľ, čo som povedal, že učiteľ a žiaci, že má takú ťažkú pozíciu v tom, že on má dané hranice a musí nejak dosiahnuť, že decká sa budú pohybovať v tých hraniciach a nebudú z nich vyčnievať, hoci sa im to zdá nezmyselné a ten učiteľ už tiež tuší, že to je nezmyselné a nemá tam ako tie decká udržať, lebo to nie je v jeho moci. Ale aj v súčasnom systéme môže učiteľ akceptovať toto a povedať si, že ja som nejaký a toto sú moje hranice a ja napríklad nechcem tu nahlas kričať. A ja netvrdím, že vy musíte byť všetci ticho, ale ja nechcem nahlas kričať. Tak ako to spravíme, aby som ja nemusel nahlas kričať a vy ste tiež mohli robiť niečo svoje. A takto sa tí ľudia dohadujú a väčšinou sa veľmi dohodnú sa proste, pomalšie alebo rýchlejšie. Dôležité je, že ten človek musí akceptovať seba, teda poznať seba a potom bude akceptovať aj ostatných. Aby sa sem dostal, tak to si vyžaduje až zásadnú osobnostnú zmenu smerom k seba poznaniu. No a úplne posledné dva obrázky. Toto som dal taký stereotyp ako extrémne zlý systém, že ja viem, čo je pre teba dobré a práve toto musíš jesť práve teraz. Versus ty si vyber, čo teba najviac láka, tak ako bolo v tom videu, čo teba najviac baví, čo ťa robí najviac šťastným. A tie deti si asi nevyberú teraz veci, ktoré sa im zdajú nudné, ale keď budú vyrastať v tomto, tak sa budú vedieť, ako napríklad tá Radka, za 2 mesiace naučiť niečo, čo budú potrebovať, keď to budú potrebovať. Toto je z mojej strany všetko. Otázky? Potvrdenie. My ako dospelí fungujeme veľmi podobne ako ty vo firme. Vlastne s deťmi veľmi podobne ako v tej škole, že my sa nenazveme Sloboda a mňa sa tým veľmi potešil, lebo ja som tým názvom taká častokrát vnútorne neistená, ak sa hľadám v tom, že čo, ale my sa vždy pozrieme na to, čo vlastne potrebuje dieťa. A to, čo hovoríš, to je úplne presne ten základ. Proste vedieť, kto som, čo chcem a pohovoriť o svojich potrebách a potom sa vždy dohodneme. A tam dokonca v tomto princípe ani to nemusí byť o tom, že ja sa pozerám, čo potrebuje dieťa, iba ja som tu a verím, že keď je dieťa niečo bude potrebovať, tak si potom príde. Náš problém všetkých vlastne je to, že my sme nemali možnosť zistiť, kto sme a čo chceme. Takže preto ten proces, aby sme to zistili a potom to už pôjde veľmi jednoducho.